Dobrý, výborný udalček, chváľme výborný. Udalček je našim kuchárom, musíme ich pochváliť. Jednička. Mati. Твои поемушие гостра. Nie kamerę dołączył. To ta najstarsza, to ta najmłodsza. To ta najstarsza, to ta najmłodsza. To ta Aniczka, co ma Bieleniczka. To ta Aniczka, co ma Bieleniczka. Napisał mi Bieli jedno szumne słowo, że na teraz roczą żenajowo, że się kacyka, widori polisze, pochody czarace, teraz pisze, że się kacyka, widori polisze, pochody czarace, szkołami, budzę za mną czekać do samej. Woda, woda idzie uczać. Zbierają. Umierali, a dałoby ulacji. Vyhlásil tieto výsledky, ale zároveň by som poprosil družstvá, aby sledovali číslo, ktoré bude spomínané vo vyhodnotení, aby sa postupne aj dostavovali tu na pódium. Takže ideme na tie výsledky. Ešte raz, neviem, či ma počúvate družstva, takže počúvať čísla, slovo má predseda komisie. Ďakujem veľmi pekne. Tak zúčastní sa súťaže 6 družstva. 6 družstva sa zúčastní súťaže. Tak úplne poviem, dosť ťažké bolo rozhodovanie, lebo jeden bol lepší ako druhý. Ale boli sme traja, tak sme to hodnotili a prišli sme k záveru, že... Ešte bližšie, pardon. No. Takže záver znie, že začneme od 6. miesta postupne ku 1. Tak na 6. mieste sa umiestnilo družstvo číslo 3. Nech sa páči. Odovzdávanie cien. Takže ďakujeme pekne družstvu číslo 3. A teraz bude nasledovať družstvo, ktoré sa umiestnilo na 5. mieste. A to je číslo 1. Družstvo číslo 1 sa umiestnilo na 5. mieste. Dobre. Počkáme do archívu. Tak, ďakujeme pekne. A na 4. mieste sa umiestnilo družstvo tým istým číslom, čiže číslo 4. Na 4. mieste družstvo číslo 4. Nech sa páči. Nech sa páči.
Pán starosta dáva cenu. Gratulujeme. Dobre. Ďakujeme pekne. Ešte foto na záver do albumu. Ďakujeme pekne. Tak a teraz ide o 3. miesto. Tak na 3. mieste sa umiestnilo družstvo číslo 2. Gratulujeme. Gratulujeme. Sme prvý. Dobre. Tento prebere toto, ja vám dávam ruku. Tak, dobre, tak. Tak. Kto na nima palienku tu? Nikto? Nikto neulejdu. Áno, počkaj, nedobre. Tak. Áno, z druhej strany. No ale no, Poďte krásne a 3. miesto. paďte nám. Dobre, bronzová medaila. Učečiť vám poviem. Dobre, ďakujeme pekne. Fajn. Páči. No a blížime sa pomaly k záveru. Ide o striebornú medailu. Miesto číslo 2 obsadilo družstvo číslo 5. Gratulujeme. No, mladí chlapci, ale vedia. Vedia. No, klobúk dole. Foto na záver, nech sa páči. Ďakujeme pekne strieborným medailistom. No a prechádzame na zlatý koniec programu. Miesto číslo 1 obsadilo družstvo ktoré má posledné číslo 6. Boli najlepší, mali najlepší guľač, skutočne. Sme sa zhodli jednohlasne. Mali najlepší guľač, fakt. Klobúk dole. Mohli dať do republikovej súťaže, aby vyhrali. Fakt boli. Ďakujeme pekne. Krásne, dostojne reprezentovali Hatavov. Krásne. Výborne, ďakujeme veľmi pekne zlatým medailistom. Dúfam, že na druhý rok sa zase stretneme v takom množstve, ako sme boli teraz a možno, že aj vo väčšom zastúpení. Ďakujeme veľmi pekne. Prosím, pán starosta, má ďalší slovo. Takže ďakujem pánovi predsedovi, pánu doktorovi Šnicerovi za vyhodnotenie výsledkov. Tým pádom sme oficiálnu časť ukončili a teraz už je voľná zábava. Si posedte, podebatujte, porozprávajte, vypijte, pojedzte, pokiaľ je čo, zaspievajte si. Takže ďakujem vám za účasť a dúfam, že ste sa tu cítili príjemne dnešné popoludnie. Takže ďakujem vám ešte raz.